Deň. V tomto videu vám teda ukážem, ako si jednoducho zmeníte v hlavičke tú e-mailovú adresu. Ak teda chcete zmeniť tú e-mailovú adresu, pochopil som to teda správne. Takže sa teraz prihlásim pod svojimi údajmi. Kliknete na 3 doktor, klasika, idete na ten úvod, dajte povoliť Visual Builder. Viete vlastne editovať iba túto časť v rámci hlavičky. Chvíľočku počkáme, nech sa to celé načíta. Dáte upraviť šablónu hlavičky. Kliknete na to koliesko. Tu si vyhľadáte nie mail ikon, ale custom text. Ten custom text patrí vlastne pod mailovú ikonu. Tu máte e-mail, čiže je tam info3doktor.sk. Keď na to kliknete, tak tu máte mail tu, čiže vlastne keď na to kliknete, aký e-mail sa vám zobrazí, je tam trubačinfo@gmail.com, čiže ak si prajete radšej to, tak vám to takto jednoducho zmením. Toto menu je pre počítače, toto menu, čo vidíte zatmavené, je pre mobilné zariadenia. Tu keď si vlastne kliknete na mobily, tak vám zobrazí vlastne teraz toto druhé menu. Toto prvé je zatmavené pre mobily, toto je povolené. Ak si chcete editovať tu tieto veci, tak to sa robí niekde inde. V tomto istom videu sa teraz vyjadrím aj k tomu, čo ste chceli vedieť. A to je, že kde si meníte vlastne tie fotky pre mobilné zariadenia. Tu na tomto úvodnom, tuším, to urobené nie je ináč. Ale mení sa to tak, že keď kliknete na mobilné zariadenia, tak niekde, aby tá fotka sa zobrazovala konštantne a pre mobilné zariadenia, tak je vložená iným spôsobom. No tu na to nie je v tom úvode, takže dám uložiť a dám ukončiť Visual Builder. Idem teda do nejakej služby, napríklad raz do spievajúcich stromov. Tu kliknem na povoliť Visual Builder. Jasné, vy ste to vymazal, takže preto sa vám to nezobrazuje. Tu je to vložené vlastne ako pozadie. Toto je sekcia, jeden stĺpec, druhý stĺpec. V ľavom stĺpci sa nachádza obrázok, v pravom stĺpci sa nachádza text. Keď klikneme na ľavý stĺpec a kliknem na pozadie, ten obrázok sa tu nachádza. Ale na mobilných zariadeniach ste tam mali vložený vlastne obrázok. Hej, čiže dám tam obrázok. Vložím ho tam, ktorý to teraz je však. Jediné, čo treba urobiť, je kliknúť tu na toto koliesko. A tu dať viditeľnosť a zakázať na počítače. Nič iné. Teraz keď to dáme uložiť, tak sa bude zobrazovať obrázok pre mobilné zariadenia. Hej. Čiže nie je to fakt nič zložité, len jednoducho samostatná sekcia sa vlastne nezobrazí na mobilných zariadeniach, keď to tam dáte ako pozadie. Preto sa tam dáva ten obrázok, teraz to vidíte, že je to také dva v jednom. Jeden obrázok je pre počítače, druhý obrázok je pre mobilné zariadenia. S tým pozadím nemusíte robiť nič, tam nezakazujete nič, to nehávate všeobecne, len tam vždycky doplníte obrázok. Čiže vám to ukážem ešte raz. Ukončiť Visual Builder. Idem teda do rizikových výrub. Overím si. Tu ten obrázok vložený je.
Idem teda na inštaláciu bezpečnostnej tej väzby. Tu sa mi to už nezobrazuje, čiže dám povoliť Visual Builder. Opäť kliknem tu, vložím obrázok. Dám na tomto obrázku pokročilé, viditeľnosť a zakázať na plochu. Plocha je vlastne počítač. Teraz kebyže si kliknem na zobrazenie na mobile, tak mi už ukáže, že tam ten obrázok na vrchu je. Áno, čiže nie je to naozaj nič komplikované, takže dúfam, že som vám pomohol a že vám toto video pomôže.